pozícia ministra hospodárstva je z veľkej časti o technických veciach, no ale potom sa predsa občas len stane, že mám na starosti aj takéto, nazvem to, ľudské veci. Nadácia SPP je nástrojom na rozvoj občianskej spoločnosti a poskytuje pomoc nielen ľuďom v ťažkých životných situáciách, ale aj takým, ktorí bojujú za dlhodobé a spoločnosti prospešné zmeny. Predstavenie členov novej správnej rady nadácie SPP je jednou z tých príležitostí, ktoré ma naplňajú hrdosťou, kde môžem s radosťou povedať, že sa podarilo vybrať naozaj tých správnych. Podarilo sa vybrať ľudí, ktorí sú mimo akýchkoľvek pochybností z toho, že by nerozhodovali správne. Ľudia, ktorí majú desiatky rokov trvajúce skúsenosti a ktorí v živote už toho veľa dokázali. Dovoľte mi teda predstaviť týchto pánov, ktorí budú tvoriť správnu radu nadácie SPP. Ako prvého by som chcel predstaviť predsedu nadácie SPP a to je Adrián Ďurče, ktorý bol bývalý šéf Koop Jednota. Ďalší je Peter Kolárik, bývalý šéf Siemensu. Peter Kolárik je tu a v minulosti bol aj diplomat vo Viedni, pokiaľ si dobre spomínam. Profesor Juraj Štern, myslím si, že ten je jeden z najznámejších z tohto spolku a ďalej ho viac predstavovať netreba. Potom revolucionár a minister kultúry v troch vládach, Agnes Snopko, teda Ladislav, ale inak Agnes, nech sa páči. A piatý v poradí je doktor Gábor Zásloš, ktorý tiež bol v minulosti člen vlády a teraz sa aktivizuje v občianskych záležitostiach. Gábor, zdravím. Títo piati páni sú pre mňa osobne zárukou, že každé jedno euro, ktoré vydá nadácia SPP, bude použité tým najlepším možným spôsobom. Samozrejme, tých príležitostí, kde sa dá pomôcť, je nekonečne veľa. Peňazí, ktoré má nadácia SPP k dispozícii, tie sú len obmedzené, preto treba spraviť selekciu, preto treba rozhodnúť a preto treba mať ľudí, ktorí budú mimo akýchkoľvek pochybností o tom, že rozhodli správne. Na záver mi dovolte povedať ešte, že pod ministerstvo hospodárstva patrí viacero podnikov, aj veľmi ziskových, nie je to len SPP. A potom, ako bola vymenovaná nová správna rada nadácie SPP, tak nariadím tým ostatným podnikom, aby všetky zdroje, to sú minimálne tie 2%, ktoré každý rok posielajú na charitatívne účely, aby všetky tieto disponibilné zdroje určené na charitu poslali, poukázali na nadáciu SPP. Tam sa to bude hromadiť na jednom mieste a tam sa bude o týchto zdrojov rozhodovať. Preto aj kdokoľvek sa obráti, či už priamo na ministerstvo hospodárstva, alebo na podriadené podniky, alebo úrady, tak vždy bude presmerovanie na nadáciu SPP a tam sa o jeho požiadavkách rozhodne. Toľko to z mojej strany. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Poprvé sa chcem poďakovať doterajšej správnej rade. Myslím si, že je úplne prirodzené, že nový minister hospodárstva a zároveň nový šéf SPP, pán Urban, že zvolia takú správnu radu, voči ktorej majú maximálnu dôveru. Po druhé, nechcem sa nejak vyjadrovať k rozhodnutiam z doterajšej správnej rady a doterajšej činnosti SPP, ale mne napríklad prekážalo, že nebolo možné ihneď nahliadnutelné na webe, kam išli peniaze. Ja, napríklad aj ja ako minister som sa musel toho domáhať, dostal som to len
v PDF súboroch, tým pádom musel som každú položku pozerať, malo to byť v excelovskej tabulke, kde si to viem zoradiť, kde si viem ihneď pozrieť komu, kde, koľko. Čiže minimálne v tejto oblasti sa dá zvýšiť transparentnosť a ako poznám pánov, tak ju aj zvýšia. Ešte by som chcel povedať, na záver mám s nimi explicitnú dohodu, že nikto im nebude zasahovať do ich roboty. To jednak prináša tú výhodu, že zodpovední budú len oni. A po druhé, vylučuje to, že by dochádzalo k nejakým platbám, ktoré by nemuseli byť úplne presne v súlade s poslaním nadácie SPP.